Bitcoin ETF neschválili. O tom všetkom, čo sa udialo za posledných 24 hodín, vám poviem v nasledujúcich minútach. Vitajte pri dnešných kryptoraňajkách, moje meno je Martin a toto je YouTube kanál. Zaujalo ma, ak sa vám správy zo sveta kryptomien na čelo s Bitcoinom páčia. Díky za like, díky za odber, prinášam ich takmer každý pracovný deň. Takže poďme sa pozrieť na to, čo sa udialo za posledných 24 hodín. A za najprv pohľad na ceny. Bitcoin stojí aktuálne $45 800. Za posledných 24 hodín je dole 2%, za posledných 7 dní je v pluse 1,2%. Ethereum včera stúplo, alebo teda za posledných 24 hodín lepšie povedané stúplo o takmer 3%. Solana dole 3%, XRP 1% dole, Cardano vyše 4% dole, Avalanche minus 7%, Polkadot takmer 5% dole. A tak ďalej, Bitcoin sa za tých posledných 24 hodín obchodoval od ceny $47 900 po cenu, a teraz sa musím rýchlo nájsť, $45 100, no a na tej cene 47 900 na tej najvyššej, v podstate najvyššej za vyše 2 roky bol v momente, keď sa objavila správa, že bolo schválené spotové Bitcoin ETF. Pár minút na to, potom ako sa ukázalo, že Bitcoin ETF stále schválené nebolo, klesol na cenu $45 100, takže sme tam videli výplach v podstate a prudký pohyb z oboch strán. Čo sa to do pekla stalo? No, stala sa taká zaujímavosť, že na oficiálnom Twitter účte Americkej komisie pre cenné papiere a burzу, od ktorého by ste teda očakávali, že to bude prvý účet, ktorý vás bude informovať o schválení spotového ETF, sa objavila správa, že spotové ETF bolo schválené a vyzerala takto. Na prvý pohľad to teda pôsobí dosť dôveryhodne, ako vidíte. Ešte kým to stihli zmazať, tak to malo vyše 28 000 retweetov, 39 000 lajkov a 4 milióny zobrazení. Vidíte tam v podstate fotografiu Garyho Genslera, šéfa SEC, peknú grafiku, ktorá naozaj vyzerá ako profi riešenie, rovnako ako ten text, ktorý pôsobí dosť profesionálne, nie extra bullish, v podstate ako nejaké formálne oznámenie toho, že schválili spotové Bitcoin ETF. Takže moc sa nemôžeme čudovať tomu, že teda všetci to zobrali za svoje a považovali túto informáciu za hodnovernú, lenže do nejakých 20 minút Gary Gensler na Twitteri, bolo to inak všetko vo včerajších večerných hodinách, uverejnil tento tweet, v ktorom uviedol, že oficiálny účet SEC so značením teda _SEC_GO bol kompromitovaný, respektíve hacknutý, a teda túto informáciu zverejnil na tom účte nejaký hacker, ktorý získal prístup k účtu SEC. Následne ja som to vtedy monitoroval aj na X-ku, teda na Twitteri, zverejnil som pár tweetov, sa špekulovalo o tom, že či to náhodou teda nie je tak, že SEC uvoľnila túto správu, teda pustila do Etheru skôr, než plánovala, a potom to hodili teda na ten hack. Vyzerá to tak, že zrejme tento scenár nie je pravdepodobný, pretože celú vec vyšetroval aj vlastne bezpečnostný tím sociálnej siete X, teda bývalého Twitteru, ktorý zverejnil dnes skoro ráno nášho času tweet, v ktorom uviedol, že na základe ich vyšetrovania dospeli k zisteniu, že ten účet SEC nemal dvojfaktorovú autentifikáciu, čo je prosím pekne neskutočný fail, totálne zanedbanie akýchkoľvek bezpečnostných základov, že tam jednoducho to nemali ťažko pochopiteľné. V kontexte s tým ešte viac pobaví to, čo vlastne SEC spravila 16.10.2023, čiže relatívne nedávno. Uverejnili tam tweet: dávajte si pozor na to, čo čítate na internete, najlepší zdroj informácií o SEC je SEC. Oni vtedy vlastne reagovali na tie iné tweety z minulosti, ktoré sa odohrávali v predchádzajúcich mesiacoch, kedy sa objavili falošné správy o tom, že bolo schválené spotové ETF, napríklad Cointelegraph takúto informáciu pustil von a potom vlastne priznal, že sa v tejto informácii mýlil, že čerpal z nejakých zlých zdrojov, takže SEC na to vtedy reagovala: neverte ničomu inému, iba nám, iba to, čo napíšeme my, je pravdivé. No a včera sa udialo to, že oni teda napísali, že schválili spotové Bitcoin ETF, ale pár minút na to už upozornili, že boli hacknutí, a kvôli tomu, že nemali dvojfaktorovú autentifikáciu. To je totálne weird, to je absolútne zanedbanie zodpovednosti a nemožno sa čudovať, že SEC chcú kvôli tomu vyšetrovať. Zrejme Gary Gensler bude nútený navštíviť kongres a vysvetľovať, čo sa tam do pekla dialo, a bude hľadať nejakého vinníka tejto veci. Zrejme niekto v SEC si to poriadne odnesie. Keď
Cynthia Lumisová, ona inak fanušička Bitcoinu, vyzýva na prevzatie zodpovednosti. Spomína sa tu, že teda SEC je zodpovedná za manipuláciu ceny Bitcoinu, takže toto sú samozrejme také nejaké logické vyústenia. SEC bude vyšetrovaná bez ohľadu na to, ako to napokon dopadne so schválením spotového ETF. Aj mňa tak napadlo včera večer, už predtým ako som šiel spať. Priznám sa, že keď som sa objavila tá správa o ETF, tak ja už som ležal v posteli, potom ma to vytrhlo z postela a ja som bežal natočiť rýchle video, že schválili spotové Bitcoin ETF, ale ešte kým som dal publish, ešte raz som sa pozrel na X a už som videl, že je to falošná správa, tak som celkom rád, že som vás neinformoval aj ja o tejto fake news, ale teda urobili to mnohí a keď to zverejní oficiálny účet SEC na Twitteri, tak chápem, že túto informáciu zdieľate ďalej. Každopádne taká nejaká myšlienka ma napadla, že či SEC môže zamietnúť spotové ETF, pretože cena Bitcoinu je ľahko manipulovaná zo strany SEC. Je skôr o for, ide o takú tú nejakú tú Schrödingerovú mačku. Asi viete, o čo ide, ak poznáte teda seriál Teória veľkého tresku, alebo ste znali v danej oblasti. Takže samozrejme niečo na pobavenie. Nemyslím si, že tieto okolnosti by viedli k tomu, že by SEC zamietla spotové Bitcoin ETF. Ten verdikt budú jednoducho stavať na tých precedensoch, respektíve základoch a fundamentoch, ktoré mali k dispozícii predtým, ako sa udiala táto nepríjemná udalosť, a celkovo to, čo sa udialo za tých posledných 24 hodín, to je skôr problém SEC a SEC si toto musí vyriešiť a interne to doriešiť, nemalo by to ovplyvniť to finálne rozhodnutie ohľadom spotového Bitcoin ETF, ale jednoznačne veľký fail. Pokiaľ ide o šance na schválenie spotového Bitcoin ETF, myslím si, že sa po včerajšku nezmenili. Ešte predtým, ako sa udiali tieto veci, CEO OneEck, čo je jedna zo spoločností, ktorá žiada o spotové Bitcoin ETF, bol na CNBC a podľa médií povedal niečo, ako keby nepriamo povedal, že spotové Bitcoin ETF už bude určite schválené. On totiž uvedol, že sú pripravení od štvrtku začať obchodovať spotové ETF, že je teda všetko pripravené na štvrtok. Ja si myslím, že tie médiá to trochu zle interpretovali, alebo teda v snahe o senzáciu to interpretovali, takže on teda povedal niečo, čo ešte nemal, že má tú informáciu, že to spotové ETF bude schválené. Ja si myslím, že tí, ktorí žiadajú o spotové ETF, áno, ja viem, že niektorí so mnou nebudete súhlasiť. Ja si myslím, že oni nemajú tú jednoznačnú informáciu o tom, že či to schválenie príde alebo nie. Určite tam nejaké indície sú. Asi sú presvedčení o tom, že to príde ako drvivá väčšina, ale že by on mal teraz od Genslera, že by mu podal ruku a povedal im, OK, dneska vám to schválime. To si zase nemyslím. Takže nemyslím si, že išlo o nejaký leak, skôr si myslím, že išlo o výrazné presvedčenie tohto človeka, že to ETF príde a že teda vo štvrtok majú všetko nachystané na to, aby sa mohlo začať obchodovať. Erik Balchunas z Bloombergu zároveň aj potom, ako sa už teda objavila tá falošná správa o schválení ETF, povedal, že on očakáva finálne rozhodnutie dnes medzi 4. a 5. východoamerického času, čo je, pokiaľ ide o náš stredoeurópsky čas, medzi 22. a 23. hodinou večer, takže je dosť možné, že všetci budeme večer nalepení na X-ku a budeme sledovať čerstvé správy a zrejme minimálne si to budeme chcieť nechať potvrdiť z viacerých zdrojov, nielen z tejto sociálnej sieti, lebo ako sa ukazuje, už nemôžete veriť alebo garantovať absolútne nič. Takže to rozhodnutie môže kľudne prísť aj skôr, aj v priebehu dňa. To už je na SEC, ako dlho to bude odkladať. On to teda typuje medzi do 4. 5. východoamerického času, teda večer medzi 22 a 23. Ja netuším, toto je možno už trošku ako hodiť si šípkou, ak Gensler povie o 3. už im to dajte vedieť, že ste to schválili alebo zamietli, tak to spravia vtedy. Takže v tomto kontexte asi toľko. Ten Gary Gensler včera uverejnil druhý deň po sebe aj tweet, ktorý bol venovaný kryptotrhu. Opäť investorov v podstate varoval pred investíciami do kryptomien, že sú rizikové, že majú byť opatrní, že to prináša volatilitu a tak ďalej. Je to zvláštne, respektíve možno aj očakávané v kontexte s tým, že ak sa teda počíta so schválením spotového Bitcoin ETF, totiž ten Gary Gensler vecne netweetuje každý deň o kryptomenách. Naozaj tie tweety týkajúce sa kryptomien od Genslera sú absolútne sporadické, a keď sa vyjadruje k Bitcoinu alebo ku kryptomenám, je to väčšinou proste popri tom, ako sa ho na to nejaký novinár pýta. On o tom netweetuje len tak, že viete čo, neinvestujte do krypta, je to rizikové. Teraz, že to spravil 2 dní po sebe, ja si myslím, že s veľkou pravdepodobnosťou to naznačuje schválenie spotového ETF. Nie je ten opak, mnohí ste ma upozorňovali, aj však možno to hovorí kvôli tomu, aby si dali ľudia pozor, že oni to chystajú sa zamietnúť, aby teda tí investori neriskovali. Ja si myslím, že keby táto možnosť bola tá správna,
tak ten Gensler by informoval v takomto kontexte už oveľa skôr, pretože tá špekulácia o schválení bitcoinového ETF je už dávno zacenená. Tam tie pohyby teraz aj v posledných dňoch nie sú nijak extra výrazné. Ten bitcoin výrazne rastie posledné mesiace kvôli tomu, že sa čaká schválenie spotového ETF v podstate od momentu, ako BlackRock požiadalo spotové bitcoin ETF a od momentu, ako súd rozhodol v kauze SEC versus Grayscale, že SEC nemôže používať argument o manipulácii ceny ako argument pre zamietnutie ETF. Odvtedy ten sentiment ohľadom spotového bitcoin ETF rastie. Keby on chcel varovať investorov, aby do toho neliali peniaze, už to spraví dávno a nebude teraz 2 dní predtým, posledné 2 dní pred finálnym rozhodnutím tweetovať o krypte. Čiže ja si myslím, že sa chystajú naozaj to ETF-ko schváliť. Michael Saylor ma pobavil tweetom, v ktorom napísal, že Bitcoin bude jediná vec na svete, ktorá bude zo strany SEC schválená dvakrát. Tým samozrejme naražal vtipne na to, že teda SEC schválila skrz ten falošný tweet ETF-kou včera, teraz príde to oficiálne schválenie. Ďalej tu máme zaujímavú informáciu, na ktorú upozornil Thomas Burr Brand, ktorý upozornil na to, že 11. januára 2009 zverejnil Hal Finney prvý tweet týkajúci sa Bitcoinu Running Bitcoin. Ide o človeka, ktorý je podľa mnohých potenciálny zakladateľ Bitcoinu, žiaľ už nie je medzi nami, ale aj to možno hrá do karát tomu scenáru, prečo Satoshi Nakamoto sa v podstate od toho roku 2011, aj keď Hal žil ešte pár rokov potom, v podstate úplne vytratil z toho sveta a to, že práve zajtra 11. januára bude to 15. výročie, je zaujímavé v tom kontexte, pretože ak SEC schváli to Bitcoin ETF dnes, tak práve zajtra sa s najväčšou pravdepodobnosťou tie Bitcoin ETF začnú obchodovať. Čiže 15 rokov od toho legendárneho tweetu Hala Finleyho príde prvé spotové Bitcoin ETF obchodované v USA s najväčšou pravdepodobnosťou. Peter Schiff, známy kritik Bitcoinu, človek, ktorý stále odporúča Bitcoin predávať, či už bol na cene 3500 alebo 16 000, tak najnovšie opäť odporúča predať Bitcoin a to napriek tomu, že už aj on, a vyplýva to z tohto tweetu, si myslí, že dôjde k schváleniu spotového Bitcoin ETF. Takže aj Peter Schiff to očakáva. Samozrejme hovorí, že to bude veľký gambling, že Bitcoin nenaplnil svoju úlohu ako jednotky meny, ani ako platobný prostriedok. Tvrdí, že teda Bitcoin nefunguje ani ako nejaký udržiateľ hodnoty. Napriek tomu teda aj on už ako veľký bitcoinový skeptik a veľký propagátor investícií do zlata očakáva dnešné schválenie spotového Bitcoin ETF. Poďme ďalej. Bitcoin medzi tým vytvoril nové historické maxima voči tureckej líre, voči argentínskemu pesu, rovnako tak voči menám v Egypte a v Libanone, voči doláru, teda najsledovanejšie mene, ktorá sa porovnáva s Bitcoinom, aktuálne je v mínuse 33% od historických maxim na úrovni $69,000, ale bolo to veľa hlbšie, stále sa približuje týmto maximám. Bitcoin je zároveň v zóne chamtivosti na najvyššej úrovni, ak sa bavíme o poslednom období, od momentu, ale nie je to na tej rovnakej úrovni, ale je na najvyššej úrovni od momentu, ako dosiahol historické maximum tých $69,000. Vidno to na tomto grafe, čo je v podstate také nejaké upozornenie aj od Twitter účtu Look into Bitcoin, že stále sme v zóne výraznej chamtivosti a to je predzvesť potenciálnej cenovej korekcie. Každopádne tá zóna chamtivosti nie je ešte v zóne tzv. Extrémnej chamtivosti, čo je nad 80 bodmi zo 100. Keď bol Bitcoin na historických maximách, bolo to dokonca až nad úrovňami 90 zo 100. Každopádne je to taký nejaký, myslím si, že aj celkom správny varovný prst, že ten Bitcoin je trošku teraz prehajpovaný a naozaj tá korekcia, nechcem tým tvrdiť, že hneď po schválení spotového ETF, ale možno v dohľadnej dobe môže visieť vo vzduchu. To je len v podstate odporúčanie nepanikariť, ak sa niečo také udeje. V žiadnom prípade to nie je žiadny signál, ak si dlhodobý investor do Bitcoinu. Zaujal ma aj tento tweet, ten postupne monitoruje vlastne zaujímavé okolnosti Bitcoinu od roku 2009, kedy vznikol. 2009 teda Satoshi prišiel s Bitcoinom, 2010 Max Kaiser začal odporúčať Bitcoin, vlastne aj v roku 2009 Satoshi Nakamoto odporúčal Bitcoin logicky. V roku 2011 Simon Dixon, ktorý zverejnil tento tweet, odporúčal kúpiť Bitcoin. 2012 bratia Winklevossovci, to sú vlastne tí ľudia, ktorí stáli aj za vznikom Facebooku, oni sa ohľadom vlastne nejakých práv na Facebook alebo ohľadom toho, kto je skutočný zakladateľ Facebooku, nie Bitcoinu, súdili s Markom Zuckerbergom. Oni v roku 2012
časť peňazí, ktoré vysúdili od Marka Zuckerberga v rámci toho súdneho sporu, použili práve na kúpu Bitcoinu, potom založili kryptomenovú burzu Gemini. 2013 Peter Thiel, spoluzakladateľ PayPalu, blízky priateľ Ilona Muska, začal odporúčať Bitcoin. 2014 Richard Branson začal odporúčať Bitcoin. 2015 Ashton Kutcher, známy americký herec. 2016 Snoop Dogg, 2015 Gwyneth Paltrow, 2018 Elon Musk, 2019 Paul Tudor Jones, legendárny investor z Wall Street. 2020 sa do toho oprel Michael Saylor, zmenil názor na Bitcoin a potom vybudoval vlastne, alebo teda okolo jeho firmy MicroStrategy vybudoval ekosystém, ktorý je postavený na bitcoinovom štandarde a z MicroStrategy sa stala najväčšia firma, pokiaľ ide o počet držaných bitcoinov na súvahe. 2021 Nayib Bukele odporúčil kúpovať bitcoin na El Salvador, začal kúpovať bitcoin do vlastných rezerv. 2022 Tom Brady, aj keď on sa neslavne preslavil vo svete kryptomien aj tým, že bol úzko spojený s FTX a aj NFT tokenmi. No a 2023 už dokonca Bitcoin odporúča kupovať aj Goldman Sachs. Takže toľko pred veľkým možno vyvrcholením v roku 2024, kedy už do Bitcoinu naplno vstúpia veľké inštitúcie a aj BlackRock sa pridá na zoznam potom, ako mu bude schválené spotové Bitcoin ETF. Neviem si predstaviť iné posolstvo ako od BlackRocku, najväčšieho správcovského giganta na svete, aby aj on povedal: kupujte Bitcoin. Čo tu máme ďalej? Toto je veľmi zaujímavé. Na adrese podľa teda Exploreru, ktorý sleduje on-chain transakcie, z USDT na jednej konkrétnej adrese pribudli USDT v hodnote takmer 3 miliard amerických dolárov za posledné 3 mesiace a včera sa začali presúvať na burzy. Je to tu aj na tomto tweete zdokumentované. Je to zaujímavé v tom kontexte, že v podstate vznikli nové tetery v obrovskej čiastke, ktoré zatiaľ boli teda on-chain na nejakých peňaženkách, teraz sa presúvajú na burzy práve deň predtým, ako bude schválené alebo nebude schválené spotové Bitcoin ETF. Znamená to, alebo teda nechcem tým tvrdiť, že sa to udeje, ale znamená to potenciálne aj to, že tieto peniaze môžu byť použité na ďalšie potenciálne pumpovanie Bitcoinu alebo jednoducho investíciu do Bitcoinu, čo by mohlo ovplyvniť opäť aj to obchodovanie Bitcoinu po potenciálnom schválení ETF na Bitcoin, alebo teda možnosti aj, že nebude schválené. Asi vás mnohých zaujíma alebo špekulujete o tom, že či náhodou nebude schválenie Bitcoin ETF v podstate tou sell the news udalosťou, podobne ako v minulosti sa to stalo v prípade dvoch veľkých očakávaných vecí. V roku 2017 v decembri, keď bol Bitcoin na historickom maxime okolo $19,600, potom ešte nakrátko stúpol na $20,000, ale potom prudko klesol, povolený alebo teda spustené prvé futures na Bitcoin na burze CME. Ono sa vedelo o tom, že sa to chystá a Bitcoin práve v ten deň dosiahol historické maximum a potom padol až k úrovniam okolo $3,000. Čiže v podstate veľká udalosť bola spúšťačom vlastne začiatkom medvedieho trhu. Potom v roku 2021 veľmi podobná udalosť v prípade IPO Coinbase, najväčšej americkej kryptomenovej burzy. Coinbase vstúpila vlastne na burzu, začali sa akcie Coinbase obchodovať, no ale práve to bol tiež okamih, kedy to krypto začalo padať z tých historických maxim a kleslo až k úrovni okolo $16,000, čiže ďalší začiatok bear marketu v okamihu veľkej inštitucionálnej správy alebo ďalšieho náznaku inštitucionálnej adopcie kryptomien. Čiže tie závery bullrunov 2017 v prípade CME Futures na Bitcoin a 2021 v prípade IPO Coinbase, čiže vstup Coinbase na trh, boli vlastne ako keby spúšťačmi bear marketu a teraz sa špekuluje, že či schválenie spotového Bitcoin ETF nemôže priniesť niečo na ten istý štýl. Sú proti tomu však dva silné protiargumenty. V oboch prípadoch vtedy bol Bitcoin už vo veľkom bullrune dlhodobo výrazne rastol. Bol výrazne, alebo teda 10 násobky nad predtým dosiahnutým low toho predošlého cyklu. V prípade roku 2017 to bolo dokonca 114 krát minimum predošlého cyklu a v roku 2021 to bolo 18 krát od toho predošlého dna, ale teraz sme v inej situácii. Sme v situácii, kedy je Bitcoin len niečo vyše trojnásobok od svojho doterajšieho dna okolo tej $16,000 úrovne, ale zároveň ešte nevytvoril ani nové historické maximum a zároveň obe tie udalosti boli až po halvingu Bitcoinu. Po halvingu Bitcoinu zatiaľ sú tie cykly také, že vždycky potom Bitcoin minimálne rok výrazne rastie na hodnote. Teraz sme ešte v období pred halvingom, nejaké 3 mesiace pred halvingom a Bitcoin ešte nie je ani na historickom maxime, čiže porovnávať tie
udalosti v prípade future na CME v roku 2017 a IPO Coinbase so súčasnou situáciou asi zrejme nie je úplne správne. Inak Bitcoin je aktuálne už 9. najhodnotnejším asetom, ak do toho rátame aj zlato, aj verejne obchodované spoločnosti, aj striebro. Na čele je zlato s kapitalizáciou vyše 13 biliónov dolárov, na druhom mieste je Apple, tretí Microsoft, potom Saudi Aramco, piatý je Alphabet, respektíve Google, šiestý Amazon, na 7. mieste je kapitalizácia striebra okolo úrovne 1,3 bilióna dolárov, potom spoločnosť Nvidia, no a na 9. mieste je aktuálne Bitcoin, tak si môžeme azda tipnúť, ako vysoko sa vyšplhá počas toho ďalšieho bičieho trhu. Ja si myslím, že by mohol pokojne v rámci toho bičieho trhu, a tým nechcem povedať, že sme už definitívne v ňom, ale v rámci toho bičieho trhu pokojne sa vyšplhať už na to druhé miesto, čiže prekonať všetky verejne obchodované spoločnosti na svete. No a na záver ešte som dlžný rýchlu informáciu ohľadom kryptofondov. V minulom týždni CoinShares zverejnil čerstvé dáta. Do Bitcoinu minulý týždeň naprudilo do kryptofondov ďalších 112 miliónov dolárov, do Ethera takmer 30 miliónov dolárov, čiže ďalší pokračujúci záujem inštitucionálnych investorov o alternatívne spôsoby investície do kryptomien na čele s bitcoinovými fondmi. Toľko na záver dnešného dielu Kryptoraňajok. Ako som to už vravel, zrejme ten verdikt príde vo večerných hodinách nášho času. Balchunac z Bloombergu to odhaduje medzi 22. a 23. Upozorňujem však, že pokojne sa to môže udiať aj skôr. Tak dúfajme, že tentokrát príde už naozaj potvrdená správa o schválení spotového Bitcoin ETF. Dnes sa to s drvivou pravdepodobnosťou dozvieme. Ešte mne tak vo hlave visí nejaký možný scenár, že SEC proste niečo spraví. Rozhodne interne, ale nedá tú informáciu von a budeme si musieť na to počkať ešte nejaký čas, niekoľko hodín, možno do zajtrajška, ale nemyslím si, že tento scenár je pravdepodobný. Myslím si, že jednoducho oni oznámia, ako sa rozhodli vo večerných hodinách nášho času. Ahojte, pekný deň, sledujte tento kanál, ja vám ešte natočím video rubriku Trhy dnes, kde vám poviem čo nové na globálnych trhoch. Čaute.